Čaute, zdravím vás z Filipín, z ostrova Cebu a dneska sa nachádzame v časti Moa Boal a ideme na jednu z najväčších atrakcií, čo ponúka vôbec ostrov Cebu. Robia tu veľké hálo, neviem kam sa tlačia tí ľudia, tam sa nezmestia. A tu je také stanovište, odkiaľ nás vezú, vystrojili nás, dali nám prílbu, vestu a ideme aj s ostatnými turistami na vodopády. A nielen na vodopády, ale celkovo taký, oni to nazývajú, že canyoning. Proste sa budeme brodiť dole vodopádmi. Čiže to budú také prírodné tobogány. Museli sme podpísať veľa papierov, že nemáme také a také zdravotné problémy, že súhlasíme s tým, čo ma trochu vystrašilo, ale tak chceli mať nejaké informácie. Je tu veľa Európanov, toto je korejská rodinka a ja hľadám miesto. Hello, toto je náš guide. Tam čo, my vlog. And we go where? Alegria Canyoneering. Canyoneering. Yeah, okay. Alegria Canyoneering. Kawasan. Not no Kawasan. No. We cannot see Kawasan Falls now. Why? Because it's closed. Until when? Until 2 months. 2 months. Okay. Because they renovate the place. Okay. No, okay. Kawasan Falls. Fighting! Fighting! No jump, no lunch. No jump, no lunch. Walk, walk. Yeah, walk, no lunch. Wow, tak je to tu rušné, presunuli sme sa na ďalšie stanovište. Dalo by sa mi, že chcú, aby som si nehal v tomto aute moju tašku, kde mám peniaze, mobil, všetko ostatné. A robí sa tu veľké halo z toho, no. Hello, hello, toto je ten oný sprievodca. Ale, ale. Tu i školy a čo a ako, takže ono to bude možno nebezpečné, neviem, ale aj deti idú, tam sú ľudia na motorkách, to neviem, či, čo znamená, či nás vypravia na motorky všetkých, alebo čo to je. I aj to sú tí, čo vás budú voziť, aha, taxikári, čo vás vyviezú hore, kúkania. A tu ide ďalšia skupina. Dostali sme také rýchle inštrukcie, že nemáme tam, nemôže sa tam fajčiť, nemôžeme brať drogy. A opäť sa pýtali, či má niekto zdravotné problémy. Že ideme teraz na motorku, až tam hore na kopec to na nás vyveze. A že ideme traja na motorke, takže vodič a dvaja turisti. A pozrite, koľko ľudí tu je. A som zvedavý, čo to bude zač. Že to je až také veľko lepe, že to je jedna z najkrajších atrakcií vôbec tu, čo tu je, takže stále viac a viac skupín prichádza, no. A stálo to 1500 pesos. Malo by to trvať pár hodín. Som zvedavý. Keď prídete na Moa Boal, tak všade nájdete po dedinách proste, že canyoneering waterfalls, čo znamená, že kanioňovanie na vodopády. Všade to ponúkajú, je to veľa tých agentúr, ktoré ponúkajú túto službu a z rôznych tých agentúr potom sem prinesú tých svojich zákazníkov a ďalšia firma sa zrejme o to stará. Naša skupina by mala mať 22 ľudí, čo sú títo za mňou všetci a mali by sme mať 8 sprievodcov, tak som fakt zvedavý, čo ide a jak to bude vyzerať hlavne. Čakáme na naše motorky. Tu je to naša skupina a tu je našich 8 guidov. V zelených tričkách vo väčšine a toto. A tam je ďalšia skupina. A vraj sa máme držať našej skupiny vždy a ideme na motorky. No? Traja ideme na motorke, tak som zvedavý. Dúfam, že mi nedajú nejakého veľkého Holandiana. Všetci tu majú 1,90 m, vole. A pady majú 1,80 m. Som v takom, jak by som to povedal, fyzickom šoku, hej. Doteraz som tu 2 roky stretával ľudí, čo majú 1,50 m, 1,40 m. A zrazu tu majú všetci 1,90 m. A tam už sú nasadnutí dvaja v ružových prilbičkách. Dvaja 1,90 m. Tak to sa ide. Ďalší. Nejakého spoľahlivého by to chcel, ne? Závodníka, takého staršieho, skúseného nejakého. Uha, tu sa máme dvaja, ešte posadiť na toto. Okay, tu nasadajú baby.
zvedavý, koho mi pridelia, no. 90, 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
It's like a Harley Davidson. Dostal som krč do zadku. Nie to korejská rodinka. Oblaky sú, to sa mi neľúbi. Kdyby zmizli. Sme sa rozdelili teraz už ešte na polovicu a polovicu, lebo na dve auta, čo sme prichádzali. Ja som prichádzal v rúžovom. Tak ideme rúžové auto a potom pôjde červené. Ideme niekde dole. A o chvíľu, už o 3 minúty, o 5 minút budeme pri vodopádoch, po ktorých pôjdeme dole. Ja som si pôvodne myslel, že ideme na Kawasan vodopády, lebo všetci hovorili Kawasan, ale tie sú že vraj teraz zatvorené, už druhý mesiac. Tak ideme na nejaké iné. A ten chalan, čo bol so mňa na motorke, sme trochu pokecali, má 18 rokov, je Holandian a cestuje už pol roka po Ázii. Našiel si tam... On bol v podstate tie isté 4 krajiny ako ja, Vietnam, Kambodža, Thajsko, Filipíny. A ešte plus bol Laos, Malajzia, Indonézia. Na Indonézii si našiel frajerku, ktorú tam zatiaľ má a teraz sám testuje ďalej. No a už počujem nejaké zvuky vodopádov a kričacích ľudí. Wow, tak ja už to vidím, počujem. Pozrite na to. To sú skupiny pred nami. A potom to ideme do... Vlastne to sú pereje, my ideme po perejach dole. A odtiaľ sa skáče, aha. Ježiš, toto si vychutnám, tu natočím veľa skakajúcich ľudí. Takto sa vlastne začína ten kanioning, že skáčete a asi, koľko to má metrov? How many meter? 7 meter. A my naposledy sme skočili 8, takže týchto 17 nezaskočí. Verím, že tu sa tu nájde veľa ľudí, čo bude mať panické strachy skočiť. Tu začína kanion Reink, aj keď tam je ešte voda. Wow, jak ich háči. Som zvedavý, či dá niekto salto. Prichádza moja skupina, ktorá si tiež pekne poskáče. Tu máte tuším ďalšiu možnosť, ktoré môžete skákať. To je nižšia varianta. A tuším, tam máte aj schody, že môžete ísť dole, no ale... Samozrejme, my si skočíme. Pozerám, že sú tu nejaké baby. Vyzerajú na Filipínky alebo Korejky. Pozrieme sa, ako zaskáču baby. Či budú odvážne. No, keď zle skočí, môže sa nosiť, zapchávať. Som nikdy nevedel pochopiť, ale tak asi niektorí ľudia si musia zapchať nos. Ježiš, to bol ryťák. Fuj, tak by som nechcel skočiť. Pámane, že naša skupina nemôže skákať z hora, lebo že to není bezpečné, že tam není dostatočná hĺbka, že skočíme z tohto malého. A nejaké inštrukcie, že ako si máš držať nos a toto, to snad nemyslí vážne, ale že vraj tam budú ďalšie skoky, tak s hĺbšou vodou, tak som zvedavý, no. Škoda, mohli sme zahájiť veľkým skokom tento výlet. If you wear contact lens, close your eyes. Potrebujem sa už schladiť, tak idem prvý na to.
najprv dáme dole túto španielku. Ona je dosť vystrašená. Je frajer. A miliarda divákov. Pozrite, aká vystrašená. Ona sa tu, aj preto je tu stále. Tak ideme na to my. 3, 2. You jump straight, okay? Straight. Yeah. Okay, 3, 2, 1, go! Výborné to je, osviežujúce. Pozrite, koľko ich tu ide skákať. Ja budem musieť na nich všetkých čakať. Ináč mám nové plávky za 2 eurá, nevidel som žiadne iné kúpiť, tak snáď sa mi nerozpadnú alebo niečo. A my pokračujeme v našej túre. Neviem, vyzerá to, že to bude dlhý vlog, tak to možno rozdelíme na dve časti. Lebo už sme natočili zrejme aj 20 minút a to sme iba pri prvom skoku. Tam je skupina predchádzajúca. A teraz musím čakať na celú našu skupinu. Wow. Achna Korejka. Korejka modroprilbová. Mamina. Tá asi neskočí. Skočí? Ježiš, ona dnes tam nejde skákať tam na skaly. Ryťák. A niektorí ani nedávajú pozor, kámo, ako keby. Tam plávala a ona. Teraz ide nejaká Korejka, pozrite, jak je oblečená. Á, vzdala to. Presne aj tenta Korejka to vzdala. Motor prilbová. Taká oblejšia Korejka. Korejská oblinka. Prečo drží za ruku hentu, však ona odstrachujú, zhodí so sebou, kámo. Á, ďalšia Korejka to vzdala. Takže Korejky nič moc ako. Korejky sklamanie. V podstate ich pokorní bratia Japonci kamikádze dávali v druhej svetovej a tu Korejky sa boja skočiť zo 4-metrovej výšky. No a najnebezpečnejšie asi čo tu je chodenie po týchto skalách pod vodou, ktoré nevidíte, hej. Oni môžu byť, ja neviem, meter pod vodou a môžu byť aj 10 cm. A to je naša skupinka s touto rytnatou obdarenou babou. Thank you. Yeah. My ideme sa s iným smerom, snad nie. Oni skákali z toho väčšieho, idú z tohto a my prečo ideme tady to? Tak to nič není. Asi to sú rýchlejšie mať krku. No to sú rozdielne agentúry, no tá naša agentúra je úplne že totálne bezpečie, takže mal som ísť skôr z toho viac adventure, ale to som nevedel. A ešte. Slowly, sir. Not so deep, sir. Yeah. That's a little slippery, sir. Okay, slippery. Thank to ďalší skákací bod. Veľa ľudí je vystrašených, bojí sa skočiť do tých perejí, zrejme, alebo ja neviem. Ideme hneď po dievčati.
Okay, sir, knees up. Shallow part, okay? Ready, 1, 2, 3, jump! Kámo, tam napravo bola veľká skala. Škoda, takmer som na ňu skočil kolenom. Ale dobre to bolo. Ale ma to unášal niekým niekde tým smerom. Aha, tu je skala ďalšia. Silný prutuje. No ja sa musím držať mojej skupiny. V podstate musím ísť za týmito babami. Akože nebudem to klamať, tá rytnatá baba je moja značka, ktorú ľahko nestratím. Teda ťažko stratím, či ak sa to povie? No a teraz sa brodíme trošku takýmto kľudnejším spádom vody. A je to príjemné, voda je studená. A oni nejak rýchlo idú, kámo, ja si to tu chcem užívať. To je ďalšia skupina, ktorá není moja. Takže nakoniec sme sa úplne až rozštvrtili na asi 5-člennú skupinu. Trochu sťaženú situáciu, keďže mám furt iba jednu ruku voľnú. Čiže keď budem padať, tak mám iba jednu ruku na záchranu. Je to príjemná skúsenosť, ale ten Kawasan asi bude najlepší z nich, len je zatvorený, žiaľ Bohu. A teraz už asi aj chápete, prečo sa to volá, že kanioning. Takýto kanion tu s vodou vytvorený, wow, a nad vami stromy a príroda jak z Jurského parku. Yeah, thank sir. Wow. Okay, okay. To by sme mali. Wow, táto príroda, tie stromy. Jak tu môže ten strom? Čiže ten strom má niekoľko tón. Jak drží na tom kúsku tam zeminy. Na mnohých miestach môžete okay, vidieť také vyšlapané, takéto presne body. A tento, čo mi furt podáva ruku, on je hluchonemý a jedno oko mu nejde moc dobrým smerom. A trochu mi akože, neviem no, je to také čudné, čo práve tu vám pomáha. Keď na ňo budem kričať, že úraz, tak ma nebude počuť. Korejcom sa tu práve robili fotky. Korejskému manželskému páru. Ja neviem, kde majú deti. Aha. Deti tu asi majú toho svojho vlastného sprievodcu. A za to dávali príplatok. Korejci. Viete, toto je vydlaštené od nich, od ľudí. Také uchyty na nohy aj na ruky. To je iba na fotku asi. Ktorú vám budú chceť potom predať. Môžete všimnúť, ak zo zeme, zo skaly vyviera tá voda. Wow, to je husté. A odtiaľ toho, čo ide voda, je úplne studená, kámo. Brutálne studená, hladová. Jasná voda. Kápa sa už klepú sa od zimy, tá bielej čapici. Vyviera z tejto skály tá voda. Wow.
Ja, prečo je to taký silný spád? Toto veľa vysvetľuje. Kámo. Aha, už mi ukazuje, že mám ísť bokom. No, ono to je docela dlhé. Skáče. Tam je druhý bol zaseknutý. Ďalší úzol. Wow. Toto je tak 3 metre, možno 4. Rýchlo to vybavíme. Tento skok. Ľavou zadnou. Ja neviem, odkiaľ sú tieto baby. Tuším z Holandska. Dve kamarátky. Táto sa trošku bojí. Taká menšia, trochu bojazlivá. Prvý krát. Ty vole. To bola bomba. Kámo, mňa to ťahá preč. I'm waiting for them, yeah? Oh, mne to dáva dole plavky. Kámo, plavky mi idú dole. Nie, a stále sú to veľké vo vode. Aha, takto. Wow, toto bolo fajn. What's up, man? How did you do it? A, toto nejak zastalo. Točí vír nejaký. A musím si napraviť vercaj. Alebo ma to tlačí trošku. A ďalší bod skákania. Toto je ten Holandian 18-ročný dvojmetrový. A tam niekde sú baby, ne? Či už sú predo mňou? A tu sú za mňa. Okay. Yeah. Korejec. Korejský tátko. Wow, šmíkol sa. To bolo tesné. Preto nemáte s rozbehom skákať na takýchto miestach. Fúha. Ale keď sa chalaš šmíkol, tak neviem, tie baby predsa len nemajú futbal v nohe. Je? From here? From? Yeah. I'll get 3, 2, 1, go! Skoro mi odletela Calimero pri oba. Baba. Druhá baba. O niečo som si tuším prst prezal. Wow, tento prales tu. Pozrite na toto, tu si scenériu, aký kaňon. Kokos, toto keby sa ulomilo, tak už mi není pomoc. A tie stromy nad kaňonom. Nedočahnem teraz ho, a už dočahnem, konečne. Všimajte, koľko papraďa tu je všade. Moja nebohá Andulka by si brutálne na tom pochutnala. Ale už je v zemi asi
Koľko? Už 30 rokov, kámo. To už pekne rýchlo prebehol ten čas. Má Andulka v zemi už 30 rokov. Strašne milovala papradie, keď som jej doniesol. Abo som si to pomýlil s pupavovými listami? Ja už neviem. Podľa mňa aj pupavové listy určite mala ráda. A papradie to neviem. Možno to nebolo papradie. Hej. Čo to tu máme? Ďalšie skoky. Ďalšie skoky, ale to sú také metrové, nie? To je také miesto, odkiaľ vás budú zhadzovať. A manželom odporúčajú, aby skopli dole svoje manželky. Tak uvidíme, či to aj u Korejcov tak bude. Korejský pár. Tam idú ich deti v modrých trilbách. Musím si dávať pozor, aby som sa nešmykol. Aha, korejská sestra ide zhodiť korejského brata. This is Sparta. No, ako dopadne korejská dcera? Mama ju hodí do priepasti. Áno, vidíte, toto sú mami, ani sa jej nedotkla. Iba to naznačila. Teraz príde tátko a ten mamu odkopne 10 metrov. Tamže na druhú stranu ostali. No, uvidíme, jak sa zachová korejský manžel ku korejskej žene. Á, presne to som vedel. Nemaznal sa s ňou. Aj keď som si istý, že keby to boli arabskí manželia, tak tá žena by naozaj letela ešte ďalej. Teraz si pozrieme, ako to dopadne medzi dvoma kamarátkami. Že budú maznať alebo nie. Také naznačenie slabota. Ja som chcel kopnúť, ale do toho ona povedala, že ale nie je moc silno. A vtedy som sa zastavil a ona začala skočila. Tu máte ešte využívať toto, keď ide silnejší prúd, aby vás to takto zavialo. Teraz by to poobjalo kostníky tam cez skaly. A že je tam 15 metrový skok nejaký, ale že nemôžeme odtiaľ skákať, lebo je nízko hladina. Že budeme skákať iba z 8 metrového. Takže, ale to je príjemné. Takto sa viac vo vode pozerať prírodu. Nádo mňou. Akože odporúčam. Sa tam zasekli ľudia, pozrite. Keď prídete na ostrov, na Filipíny, zrejme nevynechajte určite ostrov Cebu. Mne sa tu páči. A ja ten sever nemám preskúmaný, ale tento juh, tu je veľmi veľa takýchto miest. Rôzne vodopády a všetky také bielomodrá farba, tá biele skaly, modrá voda. Veľmi príjemné, osviežujúce, krásna príroda, odporúčam, je to zážitok jak hovado. Takže keď budete v týchto končinách, určite toto otestujte. A ak by ste náhodou dali aj Kawasan vodopád, Kawasan Canary, hej, tam je ten hlúm s koniami, ale aj tento, tak mi povedzte v komentároch, ktorý je lepší. Very beautiful, pozrite sa na tie hory, zrazu aká hora sa tam objavila. Tam vzadu, čo vidíte modré príloby, tak tam už je to divočina, tam je ten veľký skok. Ja idem, dajde to. Po to vodou fakt nevidím, čo sa tam nachádza. A sme že vraj v polovici. Yes, tady to mám ísť, dolov mi ukazuje. Na niektorých miestach je to šmiklavé, oni vám potom ukazujú, že kade, aby ste sa nešmykli. Wow, počul som brutálny skok.
My ideme tou jemnejšou cestou. Tie druhé skupiny idú takými fakt drsnými, no. Ale aj to, keď spadnete, tak ste akože... možno to rozchodíte, ale neviem, nemyslím si. Wow, tu už sú skoky. Wow, toto už je veľké. Toto už je veľké. A čo idú títo robiť? Není mi jasné. Idú sa tade spustiť niekde? Čože? To čo urobí teraz? To musí zliezť? Wow. No to si teda pozriem, ako to zleze. To si teda pozriem. Aha, takto to zleze, okej. Okej. A toto je tých 15 metrov. Ono vždy, keď ja skočím, tak tá prílba mi vystrelí pod hladinou hore a tu tam ma to zatlačí. Proste tú kalimero prílbu mi to odpali. Tento ide skočiť tých 15 metrov teraz. Jump here. You must push your body very, very far. Very, very far? Yeah.